Mišo, tak v Žiline je síce mrazivé počasie, ale na tréningu zdá sa, že správna prevádzková teplota sme nažavení na tú Dunajskú stredu. Tak je trošku chladnejšie, ale myslím, že to nie je zase až taký chlad, že by sa to nedalo vydržať. Je to v pohode a je to fajn, takže určite sa dobre pripravujeme na zápas. Zdravotne fit po seredi, kedy tam bolo aj na teba viac sklzov? No áno, áno, som 100% fit, takže som rád, že sa to tak rýchlo dalo dokopy, takže ideme do toho, ideme naplno. Posledný domáci zápas jesene, navyše priamy súboj o druhé miesto, tých motivácií je tam naozaj dostatok pred sobotou. Tak myslím, že nás čaká veľmi dobrý a náročný zápas z pohľadu toho, že aj určite veľa ľudí príde a i dneska chce aj otvorený futbal. Takisto aj my, takže určite sa ľudia majú na čo tešiť a hovorím, čaká nás výborný zápas, ktorý si chceme užiť a chceme zvyťaziť. Ty si začínal aj dlhé roky, si hrával v žlto-zelenom v tom drese v Žilinskom. Vynoriech sa nejaké spomínku, keď znova nastupujeme v, teda v žlto-zelenom? Tak vlastne, keď tak mám v hlave posledný zápas, čo sme hrali v Zoto Zelenom, tak bol práve proti Dunajskej strede, kde sme remizovali 2-2 a vlastne to bola tá majstrovská sezóna. Takže na tie mám len pekné spomenky a verím, že nám prinesú šťastie. Poďme k tomu superovi. Ten prvý zápas u nich 0-0 bez golov a remiza ukázalo teda, ale že s nimi vieme hrať. Tak to si pamätá ten zápas, tak ten zápas bol o veľa šanciach, či z ich strany alebo aj z našej. Keby to skončilo 3-3, tak by to bolo krajšie, ale hovorím, čaká nás veľmi ťažký super a určite sa na neho dobre pripravíme. V tom spomínanom mrazivom počasí je asi ideálny náš umelý trávnik, kde môžeme hrať našu hru? Áno, áno, tak ja som určite vďačný za to, že momentálne máme tú umelku, lebo keby sme mali hrať niekde na nejakom neideálnom teréne, tak ten futbal by si nevychutnal ani ten divák a hlavne ani my hráči, takže určite som rád, že máme momentálne tú umelku tým, že nastúpime v tých tradičných žltozelených farmách, farbách, to evokuje to, že teda nás čaká výročný zápas k 110 rokom žilinského futbalu. Asi sa patrí vyhrať a teda aj poraziť Dunajskú stredu po doma po vyše 2,5 roka. Takže keď to tak super vyšlo, aj to výročie 110, tak uh, verím, že potešme ľudí a uh, vlastne aj pána majiteľa a zvyťazíme a donesieme mu akože pekný darček. Nálada v kabine? Myslím, že veľmi dobrá.